Príjemný dobrý deň, Golf Channel Open Tour presented by Edmond de Rothschild vstupuje do svojej v poradí už 4. sezóny úvodným turnajom na najznámejšom slovenskom ihrisku Grey Bear na Táloch. 30. mája 2015 sa 18-jamkové ihrisko v skvelej kondícii prebudilo do nádherného rána s teplotou 10 stupňov a ako sa slnko dostávalo nad prvú deviatku, bolo jasné, že v ten deň čaká najviac ako 120 hráčov skvelé počasie. Tí najlepší, medzi ktorými už tradične nechýbal Adi Hajdu, prichádzali už pred 7 ráno, aby stihli raňajky na terase a po nich aj driving, ako napríklad Andrej Štefko z Flightu Golf Reportu. Loptičky mali všetci už tradične pripravené v pyramídkach, rovnako ako tie, s ktorými trénovali hráčky Ladies European Tour. Od finálového turnaja v sezóne 2014, ktorý sa konal 20. septembra, ubehlo neuveriteľných 8 mesiacov. Tento rok bol na Táloch na ihrisku sneh ešte na začiatku apríla, ale ako môžete vidieť, na konci mája je termín pre takýto turnaj ideálny. Hráčov po dlhej zimnej prestávke rozcvičovali tréneri z bratislavského Effect Fitu, pretože tí sú súčasťou tejto túry už od roku 2013. Na drivingu sa oplatilo stráviť pár minút navyše aj Petrovi Bánikovi. Nakoniec mohol byť so svojím výsledkom spokojný, pretože počas dňa nahral 36 Stablefordových bodov a v druhej kategórii skončil nakoniec 9. z viac ako 40 hráčov. Dnes je naša úloha veľmi dôležitá, hlavne z toho hľadiska, že teda je to prvý turnaj tejto sezóny a tým pádom tí hráči sú bohužiaľ po tej zime oveľa horšej kondícii ako štandardne. Na prvom turnaji v sezóne sa predstavilo takmer 70 hráčov v prvej handicapovej kategórii, teda s handicapom nižším ako 14,5. Na jamke číslo 2 sledujeme Filipa Túmu práve v rámci doplnkovej súťaže Nearest to Pin, ktorú celú sezónu bude podporovať vinárstvo Lahofer a víťazi tejto súťaže spolu s tými, ktorí vyhrajú Longest Drive, získajú privátnu degustáciu vín pre 10 až 15 ľudí. Vladimirovi Sotákovi sa nepodarilo prvou ranou loptičku umiestniť na green, Nearest to Pin to teda nebol, ale pár na tejto jamke zachránil. Green druhej jamky nepatrí na Táloch medzi tie najľahšie, ale greeny tu sú všeobecne známe svojou občiažnosťou. Takto patovalo po skvelej prvej rane Zuzka Kamasová, nakoniec to nebolo birdie, tiež v úvodzovkách len par, aj keď po pochovaní loptičky si svoju vzdialenosť od jamky pre istotu premerala a oplatilo sa, pretože bol to najlepší výsledok dňa a degustáciu vín si nakoniec doma vychutná práve Zuzka s priateľmi. Na 9. jamke v altánku mali hráči okrem občerstvenia vo forme teplého bufetu pripravenú aj ochutnávku vín, ktorá už tradične patrí medzi neodmysliteľnú súťaž celej série. Tam pána kameramana zakývame a ideme jesť. Tu máme suché Rieslingy, teda Riesling Sauvignon alebo rulánske šedé a z tých sladších tu máme rozečko, naše veľmi obľúbené, alebo pálavu. A tí golfisti sa takisto do takých dvoch radov, by som povedal, zgrupujú, takže buď jedni chcú skôr tie suchšie okoštovať, ale potom sú na tie sladšie. Pokiaľ sledujeme prvú ranu na 10. jamke ex-ministra Ľuda Kaníka, povedzme si trochu o tom, čo nás počas roka čaká.
Táto sezóna bude mať opäť 4 turnaje, 3 budú kvalifikačné, okrem tálov túra zavíta do Penaty na ihrisko Legend a posledný kvalifikačný turnaj si hráči užijú na najlepšom maďarskom ihrisku, tentoraz Pannonia Golf & Country klubu pri Budapešti. Z 3 kvalifikačných turnajov, ktoré sa hrajú na Stableford body s úpravou handicapu, sa počítajú 2 najlepšie výsledky. Tie sa sčítavajú a najlepších 15 z prvej a druhej kategórie spolu s najlepšími 5 z tretej kategórie čaká septembrové finále na pozvanie generálneho partnera privátnej banky Edmond de Rothschild. Tento rok spoznáme víťaza 26. septembra opäť na tomto ihrisku v Nízkych Tatrách. Najlepším 3 v jednotlivých kategóriách hradia organizátori nielen hru na finále, ale aj ubytovanie v hoteli Stupka po záverečnom finálovom raute. Hráči hrajú o VIP lístky na ľubovoľný turnaj PGA Toury v Spojených štátoch, rovnako o VIP lístky na European Tour, zelené sako od Marco Mirelli, ručne robené hodinky od nemeckej manufaktúry Schaumburg Watch, ktoré si hráči mohli obzrieť už na tomto turnaji pri občerstvení na jamke číslo 15, ďalej o Magnum fľaše Bordeaux od barona Rothschilda zo Chateau Clark ročník 2006, skvelý fotoaparát od spoločnosti Canon, Skylink karty pre sledovanie našej televízie, ďalšie Lahoferové vína, špičkové oblečenie z golfovej predajne, Digital Golf a Bunker Mentality a množstvo ďalších cien, ktoré keby sme chceli vymenovať, záznam by nám asi ani nestačil. Pre dobrú fotku je niekedy nutné spraviť viac ako postaviť hráčov vedľa seba a povedať úsmev prosím. Vidíme, že náš fotograf Andrej si vie vybrať, komu sa povenuje. V tomto prípade to bola viceprezidentka banky Edmond de Rothschild Svetlana Dankovičová. Druhú deviatku mali hráči obohatenú o ďalšiu doplnkovú súťaž, tentoraz o Lahoferov Drive, ale aj už spomínanú prezentáciu hodinárskej značky Schaumburg Watch, ktorých sa ročne vyrobí približne len 1000 kusov. O hodinách vie skutočne zanietene rozprávať zástupca značky v Čechách a na Slovensku Mário Gašpar. Ak vás téma hodiniek zaujíma všeobecne, odporúčame rozhovor Mária s Karolom Sudarom pre denník N. Jamka číslo 16 je približne 360 metrový štvorpár, s ktorým sa museli popasovať aj chlapci z flightu Digital Golf v zložení Jozef Varga, ktorého sledujeme na týčku, Vladimír Štrenk a Anton Kostoláni. Následná záchrana z lesa dopadla celkom dobre, rovnako ako pekný čip Vlada Štrenka do greenu. V tomto momente hrali páni pekný golf, celkovo to však na dobré umiestnenie, napríklad v top 10 v kategórii, bohužiaľ nestačilo. Keďže Golf Channel Open Tour presented by Edmond de Rothschild je túrou výnimočnou, výnimočné získavajú víťazi aj trofeje. Tento rok už s novými logami Golf Channel, ktorý takto pred rokom rebrandoval. Keďže kvalifikačné turnaje sa pre naozaj veľký záujem hráčov hrajú s postupným štartom, kde štartujú golfisti v trojflightoch po 8 minút. Najskôr mohol riaditeľ súťaže Jozef Soták stanoviť a vyhodnotiť poradie v prvej handicapovej kategórii, v ktorej zvíťazil Peter Živner z golfového klubu Velten v Báči. Druhý skončil stabilný účastník túry Pavol Hudák a tretí bol Filip Túma, ktorý toto vyhlásenie ale aj moderoval a preto ho na fotke zastúpila Zuzka Kamasová, inak víťazka kategórie Bruto. Som celkom spokojná, musím povedať, že nechala som sa trošičku nahovoriť na pohárik vínka po devine a tá druhá devina už bola +2, prvá devina bola -2, takže asi pohár vína k môjmu golfu nepatrí. Ja idem robiť seriál, ja idem robiť dubbing, idem do rozhlasu. Všade je čierna diera a na mňa svietia reflektory. A to len jedno slniečko. Takže toto, keď si človek začne vážiť, tak či dá človek do vody, to je jedno. Pri takom počte hráčov, aký chodí na túto túru, sa hrá golf celý deň. Poslední hráči prichádzajú do clubhouse až podvečer, ale keď ich čaká takáto v úvodzovkách odmena ako na Ľuba Gráča, inak hráča z Hole in One z minuloročného finále,
odmena v podobe jeho dcéry Karolíny, ktorá má zatiaľ menej mesiacov ako zimná pauza medzi ľubovým hole-in-one a týmto otváracím turnajom. Druhú handicapovú kategóriu vyhral Vladimír Veselovský so 43 Stablefordovými bodmi pred stálicami série Patrikom Bobom a Michalom Daňom, ktorí nahrali 41, respektíve 38 bodov. No a tretiu handicapovú kategóriu jasne ovládla Katarína Švecová pred Tomášom Masničákom a Petrom Lajšom. Na záver už len spomeňme, že najdlhší Lahoferov drive získal medzi mužmi Filip Túma a medzi ženami zvíťazila Sydney Kašinská. Obaja získali teda privátnu degustáciu. To je na teraz stálo všetko. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na stretnutie pri zázname z druhého kvalifikačného turnaja sezóny 2015, ktorý sa bude konať v Penaty Golf Resorte, presnejšie na ihrisku Legend. Dovidenia.